psychologicky sú že najväčší skem, ktorý som kedy videl. Dojdem tam, opýtam sa, OK, dobre, mám nejaké zlé habits, niekedy trávim veľa času na sociálnych sieťach, niekedy sa mi nedarí až tak, ako by som chcel, niekedy si uberám zo spánku, chcem byť viac locked-in, viac performať. A stojí tam oproti mne a začne mi rozprávať, OK, ale vy máte možno trošku iné problémy, viete vôbec cítiť, máte emócie. Sorry, si tu nerozplačem do Proste problém je, že keď teraz chladaček chodí psychologičke a začne to brať moc osobne, tak často nie je, že on začne hovoriť o svojich problémoch, o svojich pocitoch a potom sa prestane snažiť, lebo si myslí, že well, it's okay to feel weak. Si myslí, že proste v pohode, keď si slabý kus nej si, snaž sa viac, tlač na seba viac. Nehovorím teraz, že buď na seba tak toxicky nepríjemný, že musíš spať 3 hodiny a tak, jasné, mám dni, kedy spím 2-3 hoďky, lebo proste práca potrebuje byť dokončená. Ale nemyslím si ja, že je nič zlé s tým, že človek sa chce snažiť v každej oblasti života byť najlepší ako len môže. Je zlé týrať sa, nie je zlé chcieť progres. A chodíš psychologicky hovoriť o tom, aký si mal ťažký život, nevieš, čo ťažký život je.